Ozaj, prečo mi tak často, ba stále zvonieva puku? Zaujímavé, že iba vpravo, a to sa mení. Začne vyššie a potom klesne o sekundu. Keď ide spať, čo, zvoní mi v uchu. Keď vstanem, zase mi zvoní. Hoci kedy cez deň si na to spomeniem, opýtam sa, prečo mi nezvoní v uchu? A hneď to začne, alebo sa niekedy v noci zobudí na nejaký prískok, škrabek. Zvýhnem hlavu a nepočujem. Švár sa nepočujem. Istotne niekto vyberá, či nemôže sa dočkať, keď ho otvorím a pustím ho dnu. Vstanem a bežím do vedľajšej miestnosti. Búchal niekto. Nepočuť nejaký pokoj. Až po hodnej chvíli ozve sa krátky, neveľmi hlasný zvuk. Neviem však, čo ho prisúdiť. Zvuk sa opakuje. Pripomína mi zvakot krajčerských nožníc. V poslednom čase žijem sám a nožnice vôbec nepoužívam. Hádam som ich už vyše roka, ani nemal v ruke. Začnem hľadať a čoskoro ich nájdem. Zacapím sa. Hneď sa ozvem. Teda som sa nemýlil. Bežím späť do postele, viem, že zvuky prídu za mnou. Bránim sa iba tým, že celú noc na konce nebudúce. Zase mi zvoní. Dvom predošlým tónom pribudol ďalší. Ako by mi niekde, čo ja viem kde, na nejakom futbalovom zápase zalámo v ušiach. A neskôr, teraz, v tejto chvíli, znovu počujem hurhaj, krík, nadávky, hymnu, smiech. Všetko to splýva do jedného zvukového celku. Premenia sa na šum a aj ten sa stráca. Zostáva iba ozvena. Motívček neprichádza od nikiaľ. Môže sa kedykoľvek ozvať. Môže sa zabudnúť, keď ja spím. Prekričať, keď kričím. Môže ma znovu a znovu urážať svojou vytrvalosťou, primitívnou jednoduchosťou. Nepočujete nič?